Turnaj sa tešil priazne divákov, ktorí povzbudzovali, ale i upozorňovali rozhodcu na fauly či ruky. Družstvá hrali naplno, napriek tomu sa však domácemu Klenovcu nedarilo a skončil na poslednom 4. mieste. Po zápasoch bola zo zakúpených lístkov vyžrebovaná tombola. Prvú cenu to je darčekový kôš, ktorý do tomboly venovalo Roľnícke družstvo Klenovec. Biela 90. Bielý lístok číslo 90. Predavačka nemôže taký dostať. Ďakujeme. Ako hodnotíte dnešný deň? Perfektný, čas vyšiel pekne a sme radi, že sme tu. Ale myslím si, že dobre. Na to, že Klenovec neobstál. Ešte neviem nejak, lebo teraz som iba prišla. Teraz Jesť meso chceš povedať. Nie, radšej. Mne sa všetko páčilo. No, my sme boli len teraz na finále. Bohovský, som tu síce 15 minút, ale veľmi dobre. Mne sa tu páči, ale lístok som si nekúpil na tombolu. Vyšiel nám čas, je dobrý, poriadku, guláš je navarený, klobása vám chutí, guláš tiež, tak o čo treba tu? Ešte bylo treba, keď bylo kúpalisko tu bližšie, sa mohli okúpať. A takéto pekné ženy ešte keby okolo nás chodili, aspoň zo 4 a poriadku. No som veľmi rada predovšetkým, že sa zišlo toľko ľudí na počesť nášho priateľa a športového dejateľa v Klenovci, Pavla Slatinského, na počesť ktorého sa tento memoriál poriada. V roku 1933 vznikol v Klenovci športový klub, čo je vlastne 75 rokov. No a myslím si, že to je veľmi pekné spojenie jednak toho, že vznikol tento športový klub a práve s týmto podujatím, ktoré sa koná dnes. Na 3. mieste sa umiestnil futbalový klub 98 Hajnáčka. Na 2. mieste sa umiestnil klub FKC Zem Tisovec. Víťazom 14. ročníka memoriálu Pavla Slatinského sa stáva po druhýkrát mužstvo futbalového klubu z Jesenského. Tak sme tu druhýkrát sme to vyhrali, tak veľmi dobre. Celý turnaj prebehlo veľmi dobre, pravím. Spokojní sme, že sme vyhrali. A myslím si, že tento turnaj splnil svoj účel, je to v rámci prípravy. V podstate ide tu o to, aby tí hráči boli zaťažení, teda vyťažení fyzicky a z tohto pohľadu to určite splnilo účel. Iné je už, čo sa týka tých technických vecí a tej súhry, ešte tam je, hovorím z pohľadu nášho mužstva, ešte tam je čo naprávať a veľa naprávať, ale myslím si, že splnil účel. Ako sa ti dneska páčilo tu na tomto podujatí? A ako to, že ste skončili 4. Asi málo trénujeme, ale bojovali sme a uhrali sme, čo sme mohli. Neprehrali sme nejaký výrazným skóre, ale čo ja viem, boli sme dôsledným partnerom ostatným mužstvám. Mne ako organizátorovi celku dobre, akurát to, že sme mali troška väčšie pechy, ale myslím, že to bolo celkom v pohode. Tiež boli kvalitné, čak boli mužstva tu obsadené zo 4. ligy, akurát Klenovec je v 5. lige, ale mužstva tu boli, myslím, že kvalitné, úroveň bola asi vysoká, fotbalového turnaja, memoriálu a k spokojnosti divákov, funkcionárov asi celého proste ansáblu, ktorý tu spolupracoval. Na tomto podujatí sa podujal proste a pracoval. Jedným slovom sa nám to vydarilo, sme šťastní a veríme, že aj na rok takto sa spolu stretneme a budeme spolu športovať tak ako teraz. Z Klenovca pre echoviny.sk Dana Antolová.